Zadarmo pomáha mladým pri psychických problémoch. Bratislavský nízkoprahový klub Machovisko po obnove opäť otvorili. Ide o projekt občianskeho združenia IPčko. Sebapoškodzovanie, myšlienky na ukončenie života či témy identity, vzťahov a šikany. To sú podľa psychológov aktuálne najväčšie problémy mladých ľudí, s ktorými prichádzajú do klubu Machovisko. Vždy som naozaj veľmi rád z toho, keď tu vidím tých mladých ľudí prichádzať a keď obzvlášť pôjde nejaké také veci, ako že je to tu pre mňa ten bezpečný priestor alebo že sem sa môžem ísť porozprávať, že nemám kam inám. Pri hraní nejakých hier majú možnosť tí mladí ľudia mať zážitok s tým psychologom, že on je takisto iba človek, ktorý prežíva nejaké emócie a ktorý dokáže využiť, odborne povedané, skupinovú dynamiku na to, aby tomu mladému človeku fakt bol blízko a dokázal mu pomôcť. Naozaj to tu vyzerá tak, že my s nimi hráme kalčeto, oni ma nabíjajú a popri tom sa rozprávame naozaj o veľmi náročných témach. Klub Machovisko je prístupný bezplatne a anonymne od stredy do soboty v čase od 15. hodiny až do večera. Boli to aj také, že tí ľudia sa rozhodli ukončiť ten svoj život, prišli sa tu rozlúčiť a aj potom, ako sme sa s nimi rozprávali, ako sme im dokázali pomôcť, tak sa rozhodli tomu životu dať šancu. Mladý ľudský život môže zachrániť napríklad aj ješko. Veľmi obľúbeným spôsobom liečby je tzv. Ješkoterapia. Keď sme v strese alebo nám je ťažko, tak naše telo vylučuje látky, na ktoré ten ješko vie fantastickým spôsobom reagovať a vie sa na vás napojiť a vie vás upokojiť. V klube Machovisko pôsobí 6 psychológov a psychologičiek. Za posledné 3 roky poskytli takmer 22 000 krízových intervencií. Barbora Žiačiková, RTVS.